Čau dámy a páni, ja som Janerko a budem nahrávať video v Robloxe. Za Robuxy si kúpil, to má za to. Počkaj, môj podržte ma spadne. Čo? On sa teleportoval. Je to starý čas. Nikdy ťa nepovolá. 3, 2, 1, teraz. Poď sem. Vidíš? Tu ti ukazuje, od začiatku tu ti ukazuje, že ktoré je dobré a potom už neuvidíš. A tu je tiež dobré a tu potom sem. Hej, musíme ísť podľa ľudí. A sem. Nie. Dobre, Som spadol, počkaj tam. čakám. Ahojte. Som tu dnes zase s tátom. Ten bude tu asi väčšinou a občas tu bude aj moja mamka. Takže, čo robíš? Ja to vidím na tvojom mobile. Čo si robil? Aha, nahrávať video. Prečo? Aby bol aj druhý pohľad. Aha. No, však povedz ahoj. To už som vravel, ahoj. Ale tu musíš aj cez svoje video. Ahojte. Ahojte! Ešte táto nahráva video, takže ty si spadol. Áno. Keď budeš mať veľmi málo životov, tak si zavolaj záchranku. Ale funguje to iba na jedno. Ľudia. Kam mám? Aha, sem mám ísť. Máme iba 97 životov. No ja som už tu, on není veľmi parkourista, jak vidím. V Multicrafte. Čau, Filip. Tak počkej, tu vám ukážem meno, jak sa volá. Filip, nie? Áno. Sa volá Filip a teraz si vypnem meno. Tak. Čo tu robíš pred domom? Strážim vás, môj kráľ. Aby sme sa nedostali kostlivky. Idem pred strom nejaký, asi tu, čo som... Ale aj skutočne. Kde ste, môj kráľ? Tu som! Možno si zapnúť meno, keď ma nevieš nájsť. Ale iba keď ma nevieš nájsť. Nenavždy. Ale potom si vypneš, keď budeš pri mne, hej? Už ťa vidím. Aj keď nemáš meno. A teraz, dámy a pani, uvidíte slnko. V normálnom Multicrafte tak je... Není guľaté, ale toto pozrite sa, je guľaté. Vidíte? Tak budeme, môj kráľ, tak romanticky vedľa seba pozorovať východ slnka. Počkaj. Má strašne, ale skeletona nie. Ten tu zhorel. Tak. Ja sa tu postavím a strážim. Sme v Multicrafte a som Janerko.
Takže môžeme ísť. Takže toto je náš byt diamantový. Tu máme druhé poschodie. Hej. Tak, ideme sem. A tu je náš balkón. Pristrineme, páči sa dáčeky a nezabudni, že je tu na aj pohostenie, torta, sviečky, kytice. Ja sa pozriem na balkón, že... Nie, na balkón ešte nie. Tam je druhé prekvapenie, ale to až potom. Tak, kam ti dáme tie tvoje darčeky pre teba? Vedľa mňa. Vedľa teba, dobre, tak. Mimi, ty polož tu na, ja položím tu. Fú, táto je ťažká bedňa. Ťažko sa nosí. Normálne som sa spotil. Mimi, len klikni o zem, tá bedňa sa postaví. Díky za diamanty a za zapaľovače. V rôznych iných hrách. Takže, takže tak. Teraz si dáme toto auto. Nie, dáme si toto. Ty, va, špendli, ty, vy, le, ti, la, a, me, ri, ki, va, ba, sa, ho, sля, kla, na, ko, le, na, kля, kla, en, ten, tus, tra, špen, dus, vy, le, ti, la, lat, auto, bus. Takže som si vybral toto auto. Takže môžeme ísť. Tak, dobre. Tak. Takže tak. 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 Aj to. A teraz... No, ja som tu čakal. A ak sa vám moje video páčilo, nezabudnite dať odber a like. Čau.